V malej dedinke v Galilei sa dospievajúce dievča dozvedelo správu, ktorá zmenila ľudské dejiny. Bola mladá, pravdepodobne mala medzi 12 a 14 rokmi. Bola chudobná, neznáma a podľa svetských meradiel bezmocná. Bola zasnúbená s tesárom. Nemala žiadny vplyv, žiadne bohatstvo ani žiadne postavenie. Napriek tomu si ju Boh vybral pre najdôležitejšiu úlohu, akú kedy človek zastával. Aby bola matkou Mesiáša. Volala sa Mária. 2000 rokov bola Mária uctievaná aj nepochopená. Niektorí ju uctievajú takmer ako božstvo. Iní sa o nej spomínajú len na Vianoce. Niektorí ju obklopujú legendami, ktoré nemajú biblický základ. Ďalší ju redukujú na vedľajšiu postavu v príbehu niekoho iného. Oba extrémy prehliadajú, kým skutočne bola. Mária bola skutočná osoba, ktorá žila v konkrétnom čase a na konkrétnom mieste. Čelila skutočným výzvam, robila skutočné rozhodnutia a zažívala skutočné utrpenie. Bola plne ľudská, nie socha ani ikona. Potrebovala spasiteľa rovnako ako všetci ostatní. Napriek tomu bola zároveň jedinečne vyvolená, jedinečne verná a jedinečne požehnaná spomedzi všetkých žien, ktoré kedy žili. Biblia nám o Márii poskytuje oveľa viac informácií, než si väčšina ľudí uvedomuje. Vieme o jej rodinnom zázemí, jej charaktere, jej reakciách na nemožné okolnosti, jej vzťahu so synom a dokonca aj podrobnosti o jej posledných rokoch. Keď spojíme evanjeliové správy, knihu Skutkov apoštolov, ranú cirkevnú históriu a kultúrny kontext Judej v 1. storočí, vynorí sa nám pozoruhodný portrét. Máriin príbeh sa začína v zabudnutí a zostáva do značnej miery skrytý aj po tom, čo sa stala ústrednou postavou Božieho plánu. Povie menej ako 200 slov, ktoré sú zaznamenané v písme, no tieto slová odhaľujú hlbokú vieru a teologické porozumenie. Bola svedkom zázrakov, na ktoré by väčšina matiek bola hrdá, no zároveň prežila utrpenie, ktoré by väčšine matiek zlomilo srdcia. Vychovala jediné dokonalé dieťa v dejinách, no on bol od narodenia predurčený zomrieť za hriechy sveta. Pochopenie Márie nám pomáha pochopiť samotné vtelenie. Boh sa na zemi neobjavil len ako dospelý muž. Do ľudských dejín vstúpil bežným biologickým procesom počatia a narodenia. Mal matku, ktorá ho nosila, porodila, kojila, naučila ho chodiť a rozprávať a sledovala, ako rastie. Slovo sa stalo telom a prebývalo medzi nami a Mária bola pri tom všetkom. Máriino povolanie si vyžadovalo nemožnú vieru. Musela veriť anjelovi, keď jej povedal, že počne bez toho, aby poznala muža. Musela dôverovať Bohu, keď jej tehotenstvo mohlo viesť k smrti ukameňovaním. Musela vychovať syna, o ktorom vedela, že je predurčený k utrpeniu. Musela sledovať, ako je tento syn odmietnutý, vysmievaný, bitý a ukrižovaný. Musela žiť s tajomstvom toho, že je Božou matkou v ľudskom tele. Napriek tomu všetkému zostala verná. Premýšľala o veciach vo svojom srdci. Uchovávala si spomienky. Stála pri päte kríža, keď väčšina jeho učeníkov utiekla. Čakala v hornej miestnosti na Ducha Svätého. Stala sa súčasťou ranej cirkvi, ktorú založil jej syn. Žila svoje povolanie až do konca. Toto je príbeh o tom, kým Mária skutočne bola. Nie tá z farebného skla. Nie tá legendárna. Skutočná Mária z Nazareta. Mladá žena, ktorá povedala Bohu áno a všetko zmenila. Jej detstvo v Galilei. Jej zasnúbenie s Jozefom. Anjelské zvestovanie. Škandál jej tehotenstva. Narodenie v Betleheme. Roky výchovy Ježiša, bolesť zo sledovania jeho služby a smrti, radosť z jeho zmrtvých vstania a jej posledné dni s cirkvou, ktorú zanechal. Toto je kompletný príbeh Márie, od začiatku do konca. Máriin svet a detstvo. Mária vyrastala v Nazarete, malej dedinke v kopcoch Galilé v severnom Izraeli. V 1. storočí bol Nazaret bezvýznamný. Neobjavuje sa v Starom zákone, v spisoch Jozefa Flávia ani v Talmude. Keď Filip povedal Natanaelovi, že Ježiš pochádza z Nazareta, Natanael odpovedal: Môže z Nazareta vzísť niečo dobré? Ján,
1:46. Bolo to tiež miesto. Archeologické dôkazy naznačujú, že Nazaret mal počas Márínho detstva približne 200 až 400 obyvateľov. Bol vytesaný do svahu, pričom väčšina domov boli jednoduché jedno- alebo dvojpriestorové stavby postavené z kameňa alebo vytesané do skaly. Dedina nemala trhovisko, synagógu. Pravdepodobne sa stretávali v domoch alebo na dvoroch. A žiadne významné pamiatky. Ľudia prežívali vďaka poľnohospodárstvu a drobnému remeslu. Mária sa narodila okolo roku 18 až 20 pred Kristom za vlády Cézara Augusta. Rímska ríša ovládala Judeu prostredníctvom Herodesa Veľkého, brutálneho kráľa, ktorý zabil svojich vlastných synov, keď ich podozrieval zo sprisahania proti nemu. Toto bol svet, ktorý Mária poznala. Obývaný cudzincami, ovládaný paranoidným tyranom, zaťažený daňami a napätý očakávaním Mesiáša. Židia čakali na Boha, že im pošle sľúbeného vysloboditeľa. Meno Márínho otca nepoznáme s istotou, hoci raná kresťanská tradícia hovorí, že to bol Joachim. Viac vieme o rodine jej matky. Lukášovo evanjelium nám hovorí, že Mária mala príbuznú menom Alžbeta. Lukáš 1:36, ktorá bola vydatá za Zachariáša, kňaza z Abiášovej rodiny. To znamená, že Mária mala kňazské väzby prostredníctvom svojej širšej rodiny, hoci jej najbližšia rodina zjavne nebola bohatá ani prominentná. Lukáš zdôrazňuje, že Mária bola panna. Lukáš 1:27, pričom používa grécke slovo partenos, ktoré konkrétne znamená ženu, ktorá nemala pohlavný styk. V židovskej kultúre 1. storočia to bol očakávaný stav mladých žien pred manželstvom. Panenstvo bolo vysoko cenené a strata panenstva pred manželstvom mohla podľa Mojžišovho zákona viesť k smrti ukameňovaním. Mária bola zasnúbená s Jozefom, tesárom z Nazareta. Zasnúbenie v židovskej kultúre bolo oveľa záväznejšie ako moderné zasnúbenie. Bola to právna zmluva, ktorá sa mohla zrušiť iba rozvodom. Pár sa z právneho hľadiska považoval za zosobášeného, hoci spolu nežili ani nenaplnili manželstvo až do svadobného obradu, ktorý sa zvyčajne konal asi rok po zasnúbení. Zasnúbenie sa zvyčajne uskutočňovalo, keď mali dievčatá 12 až 14 rokov a mladí muži koncom tínedžerského veku alebo začiatkom 20 rokov. Aké bolo Márino detstvo predtým, ako sa jej zjavil anjel? Môžeme ho zrekonštruovať z toho, čo vieme o židovskom rodinnom živote v Galilei v 1. storočí. Mária vyrastala v zbožne židovskej domácnosti. Židovské dievčatá vzdelávali predovšetkým ich matky. Učili sa viesť domácnosť, čo znamenalo mlieť obilie, piecť chlieb, čerpať vodu z dedinskej studne, pradiť vlnu, tkať látky, šiť oblečenie a zvládať skladovanie a prípravu potravín. Neboli to voliteľné zručnosti, ale nevyhnutnosti pre prežitie. Mária sa však učila aj písmo. Židovské domácnosti učili deti Tóru, žalmy a prorokov. Prísne dodržiavali sabat. Oslavovali sviatky. Pesach, Turíce, zhromaždenie stánkov. Denne sa modlili. Recitovali Šema. Počuj Izrael, Hospodin, náš Boh, Hospodin je jeden. Deuteronomium 6:4. Máríne neskoršie slová odhaľujú hlbokú znalosť písma. Keď po návšteve Alžbety spievala svoju pieseň chvály, Lukáš 1:46 až 55, obsahovala odkazy na Aninu modlitbu, žalmy a viacero prorockých pasáží. Neodriekala len naspamäť naučené verše. Chápala Boží charakter, jeho vernosť jeho sľubom a jeho srdce pre pokorných a utláčaných. Toto porozumenie si vybudovala počas detstva prostredníctvom vernej židovskej výchovy. Život v Nazarete bol ťažký. Rodiny prežívali z poľnohospodárstva pre vlastnú potrebu. Pestovali pšenicu, jačmeň, olivy, hrozno a zeleninu na okolitých svahoch. Všetci pracovali. Deti pomáhali na poliach, starali sa o zvieratá a nosili vodu. Neexistovali žiadne voľnočasové triedne triedy, žiadny systém sociálneho zabezpečenia ani žiadna záchranná sieť. Buď ste pracovali, alebo ste hladovali. Politická situácia neustále zvyšovala stres. Rím požadoval vysoké dane.
Herodesove stavebné projekty si vyžadovali nútenú prácu. Ukrižovania pozdĺž ciest pripomínali všetkým, čo sa stalo s rebelmi. Mesiášske hnutia vznikali a upadali. Každý vodca sa vyhlasoval za osloboditeľa a každé z nich sa skončilo krviprelievaním a sklamaním. Židovské rodiny si však zachovali nádej. Rozprávali príbehy o Abrahámovi, Mojžišovi a Dávidovi. Pamätali na Božie sľuby. Očakávali Mesiáša. Izaiáš sľúbil, že panna počne a porodí syna menom Imanuel. Verili, že Boh pošle osloboditeľa z Dávidovho rodu, aby obnovil izraelské kráľovstvo. Mária vyrastala s týmito sľubmi. Pravdepodobne si nikdy nepredstavovala, že ich bude tá, ktorá ich splní. Židovské dievčatá v Máriinom období čelili neistej situácii. Nemali prakticky žiadne zákonné práva. Nemohli dediť majetok. Nemohli svedčiť na súde. Nemohli si vybrať vlastných manželov. Až do sobáša boli pod autoritou svojho otca, potom pod autoritou svojho manžela. Ak ovdoveli bez synov, mohli čeliť biede. Napriek tomu mali matky v domácnosti významný vplyv. Riadili domácnosť, vychovávali deti a odovzdávali náboženské tradície. Kniha prísloví vzdáva hold cnostnej žene, ktorá sa stará o svoju rodinu. Prejavuje múdrosť a bojí sa Pána. Mária bola vychovaná s týmito hodnotami. Máriin charakter sa prejaví ešte predtým, ako sa objaví anjel. Lukáš ju opisuje ako ženu, ktorá našla milosť u Boha. Lukáš 1.30. Nešlo o svojvoľné božské uprednostnenie, ale o uznanie jej charakteru. Mária bola pokorná, verná, poslušná zákonu, oddaná Bohu a ochotná mu dôverovať, aj keď sa okolnosti zdali nemožné. Táto povaha sa nesformovala zo dňa na deň. Vyvíjala sa počas rokov verného života v odľahlej dedine, služby rodine, štúdia písma, modlenia sa, dodržiavania zákona a dôvery v Boha, aj keď sa situácia Izraela zdala beznádejná. Keď Boh hľadal niekoho, kto by mu porodil syna, vybral si chudobné, mladé, neznáme dievča z bezvýznamnej dediny v okupovanej krajine. Nevybral si dcéru kňaza z Jeruzalema. Nevybral si bohatú ženu s finančnými prostriedkami. Nevybral si niekoho slávneho alebo vzdelaného. Vybral si Máriu kvôli tomu, čo bolo v jej srdci, nie kvôli jej pôvodu. Toto nám hovorí niečo kľúčové o tom, ako Boh koná. Povyšuje pokorných. Používa slabých, aby zahambil silných. Vyberá si hlúpe veci sveta, aby zahambil múdrych. Máriino temné detstvo ju pripravilo na mimoriadne povolanie, pretože ju naučilo spoliehať sa na Boha, a nie na seba alebo na svoje okolnosti. Zasnúbenie s Jozefom. Máriine zasnúbenie s Jozefom pravdepodobne dohodli ich rodiny podľa bežného židovského zvyku. O sobášoch zvyčajne vyjednávali otcovia, hoci súhlas mladých ľudí sa bral do úvahy, najmä v období 1. storočia. Jozef pochádzal z Nazareta, opisovaný ako tesár, alebo presnejšie tekton, v gréčtine, čo znamená remeselník, ktorý pracoval s drevom, kameňom alebo kovom. Bol to remeselník z robotníckej triedy, nie bohatý, ale vážený. Matúš nám hovorí, že Jozef bol spravodlivý muž. Matúš 1.19, čo znamená, že bol spravodlivý a verný zákonu. Bol potomkom Dávida, hoci jeho rodová línia stratila akúkoľvek kráľovskú moc alebo bohatstvo už pred storočiami. Matúšov rodokmeň, Matúš 1.1 až 16. Aj Lukášov rodokmeň, Lukáš 3.23 až 38. Sledujú Ježišov rodokmeň cez Jozefa a ukazujú jeho zákonné právo na Dávidov trón, hoci Jozef nebol jeho biologickým otcom. Zasnúbenie zahŕňalo formálnu zmluvu a zaplatenie ceny za nevestu, ktorú zvyčajne platila rodina ženícha otcovi nevesty. To kompenzovalo otcovi stratu práce jeho dcéry a chránilo nevestu, ak by sa s ňou manžel neskôr rozviedol. Obrad zahŕňal svedkov a možno aj jednoduchú oslavu, hoci nič ako svadobnú hostinu, ktorá sa konala neskôr. Po zasnúbení boli Mária a Jozef právne zaviazaní jeden druhému, ale žili oddelene. Mária zostala v dome svojho otca.
Jozef pokračoval v práci na príprave domu. Zvyčajne stavbou prístavby k otcovmu domu alebo prípravou samostatného obydlia. Toto obdobie umožnilo obom rodinám pripraviť sa na svadbu a dalo novomanželom čas na ušetrenie zdrojov. Počas tohto čakacieho obdobia boli sexuálne vzťahy zakázané. Od nevesty sa očakávalo, že zostane pannou až do svadobnej noci. Ak sa zistilo, že bola počas zasnúbenia neverná, mohla byť podľa zákona rozvedená alebo dokonca ukameňovaná na smrť. Hoci v 1. storočí sa pod rímskou nadvládou ukameňovanie za cudzoložstvo vykonávalo len zriedka. Mária a Jozef sa pravdepodobne poznali už pred zasnúbením. Nazaret bol maličký. Každý sa poznal. Možno sa spolu ako deti hrávali, vídali sa pri studni alebo na námestí a poznali rodiny toho druhého. Zasnúbenie formalizovalo to, čo ich rodiny pravdepodobne už nejaký čas plánovali. Aký bol Jozef? Evanjeliá nám o jeho osobnosti hovoria prekvapivo málo, ale z jeho činov môžeme veľa usudzovať. Bol dostatočne spravodlivý, aby si ho Boh vybral za Ježišovho pozemského otca. Bol dostatočne čestný, aby chcel chrániť Máriinu povesť, aj keď si myslel, že mu bola neverná. Bol dostatočne poslušný, aby prijal anielské pokyny, aj keď protirečili všetkému, čo si myslel, že vie. Bol dostatočne odvážny, aby utiekol do Egypta a ochránil svoju rodinu. Bol dostatočne verný, aby vychoval Ježiša v poznaní písma a v praktizovaní judaizmu. Jozef mal pravdepodobne niečo cez 20 alebo skoro 20 rokov, keď sa zasnúbil s Máriou. Hoci niektoré tradície naznačujú, že bol starší. Možno vdovec s deťmi z predchádzajúceho manželstva. Biblia to neobjasňuje. Jasné je však to, že Jozef bol muž s charakterom, ktorého si Boh vybral pre nemožnú úlohu. Byť pozemským otcom Božieho syna. Zasnúbenie predstavovalo pre Máriu bezpečie. V jej kultúre a dobe bolo manželstvo nevyhnutné pre prežitie. Nevydaté ženy mali len málo možností. Mohli zostať v dome svojho otca, ak ich mohol uživiť, ale to bolo hanebné. Mohli potenciálne pracovať ako slúžky, ale príležitosti boli obmedzené. Bez manžela, otca alebo synov by sa žena mohla ľahko ocitnúť v chudobe. Márine zasnúbenie s Jozefom znamenalo, že má budúcnosť. Bude mať manžela, domov a nakoniec aj deti. Bude mať ochranu, zabezpečenie a spoločenské postavenie. Jej život bol vytvorený spôsobom, ktorý bol bežný a očakávaný pre mladé ženy v jej kultúre. Mala všetky dôvody byť s touto budúcnosťou spokojná. Jozef bol spravodlivý muž z dobrej rodiny. Mal remeslo, ktoré ich zabezpečilo. Bol láskavý a čestný. Mohla sa tešiť na stabilný, aj keď skromný, život. Ale Boh mal iné plány. Obdobie zasnúbenia, ktoré malo byť časom pokojnej prípravy, malo byť narušené oznámením, ktoré malo zničiť všetko. Zasnúbenie s Jozefom však samo o sebe bolo súčasťou Božieho plánu. Ježiš potreboval zákonitého otca z Dávidovej línie, aby naplnil mesiášske proroctvá. Potreboval muža, ktorý by ho ochránil, postaral sa o neho, naučil ho zákonu a bol príkladom spravodlivosti. Mária potrebovala manžela, ktorý by uveril nemožnému a stál by pri nej, keď by si všetci ostatní mysleli, že bola neverná. Boh pripravoval Jozefa rovnako, ako pripravoval Máriu. Jozefov charakter, jeho vernosť Bohu, jeho zmysel pre spravodlivosť a jeho schopnosť dôverovať, to všetko bude skúšané spôsobmi, aké si nikdy nevedel predstaviť. Zasnúbenie nebolo len kultúrnou formalitou. Bolo to božské ustanovenie. Ani Mária, ani Jozef si to neuvedomovali, keďže prechádzali bežným procesom zasnúbenia. Mysleli si, že jednoducho dodržiavajú zvyky svojho ľudu a pripravujú sa na obyčajné manželstvo obyčajnej dedine. Nemali ani tušenie, že sú postavení do úlohy v najneobyčajnejšej udalosti v ľudských dejinách. Zasnúbenie predstavovalo všetko normálne, tradičné a očakávané. Oznámenie, ktoré malo prísť, malo toto všetko rozbiť. Boh však použil normálne aj zázračné veci, pôsobil prostredníctvom tradičných štruktúr
a zároveň dosiahol niečo bezprecedentné. Márine zasnúbenie s Jozefom bolo zároveň obyčajným židovským zasnúbením a začiatkom Božieho plánu vstúpiť do sveta prostredníctvom ľudskej rodiny. Anielské ohlásenie. Anjel Gabriel sa zjavil Márii v Nazarete v 6. mesiaci Alžbetinho tehotenstva s Jánom Krstiteľom. Lukáš 1:26 až 27. V 6. mesiaci bol anjel Gabriel poslaný od Boha do galilejského mesta menom Nazaret, k panne zasnúbenej mužovi menom Jozef, z domu Dávidovho. A meno panny bolo Mária. Toto nebolo Márino prvé stretnutie s božskou komunikáciou. Židovské dievčatá vyrastali s príbehmi o anjeloch, ktorí sa zjavili Abrahámovi, Jakubovi, Mojžišovi a ďalším. Ale to boli staroveké príbehy. Anjeli sa nezjavovali bežným ľuďom v Nazarete v 1. storočí. Izrael nepočul žiadne prorocké slovo 400 rokov. Nebesia boli ticho. Boh sa zdal byť vzdialený. Potom sa zjavil Gabriel. Lukáš 1:28. Pristúpil k nej a povedal: Zdravím ťa, milostivo obdarená, Pán je s tebou. Márina reakcia bol strach. Lukáš 1:29. Ale ona sa nad tým slovom veľmi znepokojila a snažila sa rozoznať, čo to asi znamená. Nechápala, prečo sa jej zjavil anjel, ani čo znamená obdarený. Nebola nikto výnimočný, len dospievajúce dievča v zabudnutej dedine. Gabriel ju uistil. Lukáš 1:30 až 33. Anjel jej povedal: Neboj sa, Mária, lebo si našla milosť u Boha. Hľa, počneš a porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. On bude veľký a bude sa volať Syn Najvyššieho. A Pán Boh mu dá trón jeho otca Dávida a bude kráľovať nad domom Jakubovým na veky a jeho kráľovstvo nebude mať konca. Toto oznámenie malo viacero významov. Mária bude mať syna. Nič nezvyčajné. Každé židovské dievča očakávalo, že bude mať synov. Ale detaily boli mimoriadne. Jeho meno malo byť Ježiš. Grécka forma mena Jozua alebo Ješua, čo znamená Pán zachraňuje. Bolo to bežné meno, ale anjel ho špecifikoval s prorockým zámerom. Toto dieťa malo zachrániť jeho ľud. Bol by skvelý. Mnoho mužov bolo nazývaných skvelými, ale anjel znamenal niečo viac. Mal byť nazývaný Synom Najvyššieho. Tento titul presahoval bežnú ľudskú veľkosť. Naznačoval božské synovstvo. Mal dostať Dávidov trón a vládnuť na veky. To mohlo znamenať len jedno. Mal byť Mesiášom, sľúbeným vysloboditeľom, kráľom, ktorý obnoví Izraelské kráľovstvo. Mária okamžite pochopila dôsledky. Povedali jej, že porodí Mesiáša. To mala byť úžasná správa. Každé židovské dievča dúfalo, že Mesiáš príde v jej generácii. Každá židovská matka dúfala, že jej syn by mohol byť ním. Ale nastal problém. Mária položila očividnú otázku. Lukáš 1:34. Mária sa opýtala anjela: Ako sa to stane? Veď ja som panna? Mária nepochybovala o Božích schopnostiach. Kladla praktickú otázku. Vedela, odkiaľ pochádzajú deti. Bola zasnúbená, ale ešte nebola vydatá. Nepoznala Jozefa ani žiadneho iného muža. Biologicky bolo tehotenstvo nemožné. Gabriel to vysvetlil. Lukáš 1:35. Anjel jej odpovedal: Duch Svätý zostúpi na teba a moc Najvyššieho ťa zatieni, preto sa aj dieťa, ktoré sa narodí, bude volať Sväté, Syn Boží. Toto bolo bezprecedentné. Žiadny človek nebol nikdy počatý Duchom Svätým. Dieťa by nemalo ľudského otca. Bol by doslova Božím synom, Bohom, ktorý by sa stal človekom a vstúpil by do svojho stvorenia normálnym procesom ľudského narodenia, ale bez ľudského otca. Gabriel dal Márii znamenie. Lukáš 1:36 až 37. A hľa, tvoja príbuzná Alžbeta počala syna v starobe, a toto je 6. mesiac s tou, ktorú volali neplodnou. Lebo Bohu nie je nič nemožné. Alžbetino tehotenstvo bolo samo o sebe zázrakom. Bola stará, za hranicami plodného veku, celý život neplodná. A predsa bola v 6. mesiaci tehotenstva s tým, kto sa stal Jánom Krstiteľom. Ak Boh mohol dať Alžbete dieťa,
Keď sa to zdalo nemožné, mohol dať Márii dieťa bez ľudského otca. Mária sa musela rozhodnúť. Mohla odmietnúť. Mohla povedať, že je to priveľa, príliš nebezpečné, príliš nemožné. Mohla poukázať na zjavné problémy. Čo by si o tom pomyslel Jozef? Čo by si pomyslela jej rodina? Čo by si pomyslela dedina? Zasnúbená panna, ktorá by otehotnela, by bola považovaná za nevernú. Mohla by byť rozvedená, zahambená, možno aj ukameňovaná. Jej život, aký poznala, by sa skončil. Alebo mohla dôverovať Bohu. Mohla veriť anjelovi. Mohla prijať, že si ju Boh vybral pre túto nemožnú úlohu a že ju prevedie čímkoľvek, čo príde. Mária si vybrala dôveru. Lukáš 1.38. Mária povedala: Hľa, služobnica Pána, nech sa mi stane podľa tvojho slova. A anjel od nej odišiel. Tieto slová odhaľujú Márin charakter. Nazývala sa Pánovou služobnicou, pričom použila grécke slovo doule, ktoré znamená otrokyňa alebo sluha. Úplne sa odovzdala Bohu k dispozícii. Odovzdala svoje plány, svoju povesť, svoju bezpečnosť, svoju budúcnosť, všetko Božej vôli. Nech sa mi stane podľa tvojho slova. Toto bola absolútna viera. Verila, že Boh urobí to, čo sľúbil, aj keď sa to zdalo nemožné. Dôverovala, že ju ochráni, aj keď prijatie tohto povolania ju vystavilo nebezpečenstvu. Toto nebola pasívna rezignácia. Toto bola aktívna viera. Mária hovorila áno Božiemu plánu, aj keď si nevedela predstaviť, ako to dopadne. Vybrala si poslušnosť, aj keď by ju to stálo všetko, čo si od svojho života predstavovala. Anjel odišiel. Mária bola opäť sama v Nazarete. Ale všetko sa zmenilo. Nosila Božieho syna vo svojom lone. Mesiáš rástol v nej. Nádeje Izraela, sľuby prorokov, spása sveta. To všetko záviselo od ochoty tohto dospievajúceho dievčaťa dôverovať Bohu proti všetkej ľudskej logike. Márino prijatie anjelského posolstva je jedným z najdôležitejších momentov v ľudských dejinách. Keby povedala nie, vybral by si Boh niekoho iného? Nevieme. Vieme však, že Mária povedala áno, a pretože to urobila, slovo sa stalo telom. Máriina návšteva u Alžbety. Hneď po anjelovom oznámení Mária urobila významné rozhodnutie. Lukáš 1.39 až 40. V tých dňoch Mária vstala a ponáhľala sa do hornatého kraja, do mesta v Judsku. Vošla do domu Zachariáša a pozdravila Alžbetu. Táto cesta nebola jednoduchá. Z Nazareta v Galilei do Judskej pohoria bolo približne 130 až 160 kilometrov, v závislosti od trasy. V 1. storočí to znamenalo 4 až 5 dní chôdze. Mladé ženy zvyčajne necestovali sami, takže Mária sa pravdepodobne pridala ku karaváne, alebo cestovala s členmi rodiny. Cesta bola spojená s nebezpečenstvom od banditov, divých zvierat a drsného terénu. Prečo Mária išla? Lukáš to výslovne neuvádza, ale zdá sa, že niekoľko dôvodov je zrejmých. Poprvé, Gabriel jej povedal o Alžbetinom zázračnom tehotenstve. Mária potrebovala potvrdenie, že to, čo anjel povedal, je pravda. Ak bola Alžbeta skutočne tehotná po celoživotnej neplodnosti, potom Mária mohla veriť zvyšku Gabrielovho posolstva. Po druhé, Mária potrebovala niekoho, kto by jej rozumel. Väčšine ľudí svoj príbeh porozprávať nemohla. Mysleli by si, že sa zbláznila, alebo že zakrýva sexuálnu nemravnosť. Alžbeta však zároveň zažila zázračné počatie. Uverila by. Pochopila by. Po tretie, Mária pravdepodobne potrebovala byť nejaký čas preč od Nazareta, kým sa jej tehotenstvo prejaví. V jej malej dedinke by si to každý okamžite všimol. Objavili by sa otázky. Nasledovali by obvinenia. Niekoľko mesiacov preč by jej dalo čas spracovať, čo sa deje, a dovoliť Bohu, aby situáciu s Jozefom vyriešil. Keď Mária prišla a pozdravila Alžbetu, stalo sa niečo pozoruhodné. Lukáš 1.41 až 45. Keď Alžbeta počula Márin pozdrav, dieťa v jej lone poskočilo. Alžbetu naplnil Duch Svätý a zvolala hlasným hlasom:
požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho lona. A prečo sa mi to stalo, že ku mne prišla matka môjho pána? Lebo hľa, keď som počula tvoj pozdrav, dieťa v mojom lone sa od radosti pohlo. A blahoslavená je tá, ktorá uverila, že sa splní to, čo jej povedal Pán. Tento pozdrav obsahoval hlbokú teológiu. Alžbeta, naplnená Duchom Svätým, okamžite rozpoznala niekoľko vecí. Najprv vedela, že Mária je tehotná, hoci Mária práve počala a nebolo to na nej vidieť. Duch Svätý to zjavil Alžbete. Po druhé, vedela, že Márino dieťa je môj Pán. Alžbeta, hoci bola staršia a nosila v sebe zasľúbeného predchodcu, si uvedomovala, že Márino dieťa je väčšie ako jej vlastné. Chápala, že Mária nosí Mesiáša. Po tretie, chválila Márínu vieru. Blahoslavená je tá, ktorá uverila. Alžbeta si uvedomila, že Márino prijatie Gabrielovho posolstva si vyžaduje mimoriadnu vieru a že táto viera bude odmenená. Dokonca aj Ján Krstiteľ, ešte v Alžbetinom lone, reagoval na Ježišovu prítomnosť. Dieťa poskočilo od radosti. Ešte predtým, ako sa ktorékoľvek z detí narodilo, Ján už reagoval na Ježiša a plnil si úlohu, ktorú neskôr mal mať ako ten, kto ukazoval ostatným Krista. Mária odpovedala piesňou, ktorá sa tradične nazýva Magnificat podľa jej prvého slova v latinčine. Lukáš 1:46 až 55. Mária povedala: Velebí moja duša Pána a môj duch jasá v Bohu, mojom Spasiteľovi, lebo zhliadol na pokoru svojej služobnice. Lebo hľa, odteraz ma budú blahoslaviť všetky pokolenia, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný a sveté je jeho meno. A jeho milosrdenstvo je s tými, ktorí sa ho boja, z pokolenia na pokolenie. Ukázal silu svojho ramena, rozptýlil pyšných v myšlienkach ich srdc, mocných zosadil z trónov a povýšil pokorných, hladných nasítil dobrými vecami a bohatých poslal na prázdno. Pomohol svojmu služobníkovi Izraelovi, pamätajúc na svoje milosrdenstvo, ako slúbil našim otcom, Abrahámovi a jeho potomstvu na veky. Táto pieseň odhaľuje Márinu hlbokú znalosť písma a jej chápanie Božieho charakteru. Magnificat pripomína Aninu modlitbu v 1. Samuelovej 2., žalmy oslavujúce Božiu vernosť a prorocké pasáže o Božej spravodlivosti. Mária nielen recitovala naspamäť naučené verše. Vyjadrovala teologické porozumenie. Mária si uvedomovala niekoľko pravd. Poprvé, to, čo sa jej dialo, bolo Božie dielo, nie jej vlastná zásluha. Nazývala sa pokornou alebo skromnou a uznávala, že na túto poctu nemá nárok okrem Božieho rozhodnutia. Po druhé, pochopila, že toto je súčasťou Božieho vzoru v dejinách. On povyšuje pokorných a ponižuje pyšných. Nasíti hladných a bohatých posiela na prázdno. Dodržiava svoje sľuby Abrahámovi a jeho potomkom. Po tretie, svoje tehotenstvo vnímala ako naplnenie Božieho milosrdenstva k Izraelu. Mesiáš neprichádzal preto, že by si ho Izrael zaslúžil, ale preto, že Boh je verný svojim sľubom. Po štvrté, prorokovala, že ju všetky generácie budú blahoslaviť. Toto sa určite splnilo. Mária je uctievaná naprieč kresťanskými tradíciami, hoci povaha tejto úcty sa líši. Magnificat ukazuje Márínu duchovnú zrelosť. Nebolo to vystrašené dievča, premožené okolnosťami. Bola to mladá žena, ktorá rozumela Božiemu slovu. Dôverovala jeho sľubom a radovala sa z jeho vernosti. Aj keď prijatie jeho volania znamenalo utrpenie. Mária zostala s Alžbetou asi 3 mesiace. Lukáš 1:56. Mária zostala s ňou asi 3 mesiace a potom sa vrátila domov. To znamená, že Mária zostala takmer až do Jánovho narodenia. Bola tam počas celého 3. trimestra Alžbety a pomáhala staršej príbuznej v záverečných štádiách tehotenstva. Tieto 3 mesiace dali Márii čas spracovať všetko, čo sa stalo. Mohla sa s Alžbetou porozprávať o ich zázračných tehotenstvách. Mohla sa modliť a premýšľať o tom, čo znamená nosiť Mesiáša. Mohla sa mentálne a duchovne pripraviť na to, čo malo prísť.
Nakoniec sa však musela vrátiť domov. Musela čeliť Jozefovi. Musela čeliť svojej rodine a svojej dedine. Musela sa vyrovnať s realitou, že je tehotná a slobodná, nosí dieťa, ktoré nevedela vysvetliť nikomu, kto nezažil anjelské zjavenie. Čas strávený s Alžbetou posilnil jej vieru a potvrdil Božie slovo. Neodstránil však ťažkosti, ktoré ich čakali. Ako sa jej tehotenstvo stávalo nepopierateľným, tieto ťažkosti sa mali skôr zintenzívniť. Kríza a Jozefovo rozhodnutie. Keď sa Mária po 3 mesiacoch s Alžbetou vrátila do Nazareta, bola viditeľne tehotná. Musela to povedať Jozefovi. Predstavte si ten rozhovor. Ako vysvetlíte svojmu snúbencovi, že ste tehotná? Nie je to jeho dieťa, ale nie je to ani to, čo si myslí on, pretože ste počali z Ducha Svätého? Jozefova odpoveď bola predvídateľná. Matúš 1:18 až 19. Narodenie Ježiša Krista sa stalo takto. Keď bola jeho matka Mária zasnúbená s Jozefom, skôr ako sa zišli, ukázalo sa, že počala z Ducha Svätého. A jej muž Jozef, súd spravodlivý a nechcejúc ju zahanbiť, rozhodol sa ju potichu prepustiť. Jozef neveril Márínmu príbehu. Prečo by aj? Znelo to absurdne. Panenské narodenie sa nestáva. Pravdepodobnejšie je, že Mária bola neverná. Možno bola napadnutá a príliš sa hanbila, aby menovala muža. Možno bola zvedená. Jozef nevedel, čo sa stalo, ale dôkazy sa zdali jasné. Mária bola tehotná a nebolo to jeho dieťa. Mojžišov zákon predpisoval smrť ukameňovaním pre zasnúbenú ženu, ktorá bola neverná. Deuteronomium 22, 23 až 24. Ak sa v meste stretne zasnúbená panna a bude s ňou spať, vyvedieš ich oboch k bráne toho mesta a ukameňuješ ich na smrť. V 1. storočí sa tento trest pod rímskou okupáciou uplatňoval len zriedka, ale zásada zostala zachovaná. Mária zjavne porušila zásnubnú zmluvu. Jozef mal plné zákonné a morálne právo ju verejne odhaliť, formálne sa s ňou rozviesť a nechať ju komunitou odsúdiť. Ale Jozef bol spravodlivý muž. To isté slovo, ktoré sa používa na jeho opis, dikaios, znamená spravodlivý, čestný, verný zákonu. Chcel robiť to, čo je správne. Nemohol si vziať ženu, ktorá mu bola neverná. Ale tiež ju nechcel zničiť. Jozef sa teda rozhodol potichu rozviesť s Máriou. To znamenalo, že vystaví rozvodový list s minimálnym počtom svedkov, pravdepodobne len s požadovanými 2 alebo 3, a prepustí Máriu zo zasnúbenia bez verejného oznámenia dôvodu. Mária by aj tak čelila hanbe, keď by sa zistilo jej tehotenstvo, ale Jozef by jej hanbu nepridával tým, že by ju formálne obvinil z cudzoložstva. Toto rozhodnutie odhaľuje Jozefov charakter. Mohol sa cítiť zradený, nahnevaný, ponížený. Mohol túžiť po pomste alebo verejnom ospravedlnení. Namiesto toho si vybral milosrdenstvo. Aj keď veril, že Mária mu bola neverná, chcel ju čo najviac chrániť. Jozef si po tomto rozhodnutí ľahol do postele. Ale v tú noc zasiahol Boh. Matúš 1:20 až 21. Keď o tom premýšľal, zjavil sa mu vo sne anjel Pánov a povedal: Jozef, syn Dávidov, neboj sa prijať Máriu za svoju manželku, lebo to, čo sa v nej počalo, je z Ducha Svätého. Porodí syna a dáš mu meno Ježiš, lebo on vyslobodí svoj ľud z hriechov. Anjel potvrdil všetko, čo Mária povedala. Nebola neverná. Dieťa bolo z Ducha Svätého. On mal byť spasiteľom. Jozef mal pokračovať v svadbe. Matúš pridáva kľúčový detail. Matúš 1:22 až 23. Toto všetko sa stalo, aby sa naplnilo, čo Pán povedal ústami proroka. Hľa, panna počne a porodí syna a dajú mu meno Imanuel, čo v preklade znamená Boh s nami. Toto cituje Izaiáša 7:17, proroctvo vyslovené o 7 storočí skôr. Porodenie z panny nebolo pre Boha prekvapením. Naplánoval ho a oznámil prostredníctvom Izaiáša. Teraz sa dialo presne tak, ako bolo predpovedané. Jozef sa musel rozhodnúť. Mohol sen zavrhnúť ako zbožné prianie alebo tráviace ťažkosti.
Mohol sa rozhodnúť, že je blázon, keď verí niečomu tak nemožnému. Alebo mohol dôverovať, že Boh k nemu prehovoril rovnako jasne ako k Márii. Jozef si vybral dôveru. Matúš 1:24 až 25. Keď sa Jozef prebudil zo spánku, urobil, čo mu prikázal anjel Pánov. Vzal si svoju ženu, ale nepoznal ju, kým neporodila syna. A dal mu meno Ježiš. Jozefova poslušnosť si vyžadovala odvahu. Tým, že si vzal Máriu za manželku napriek jej tehotenstvu, prijal verejnú hanbu. Všetci by si mysleli, že dieťa je jeho a že porušil zasnúbenie tým, že spal s Máriou pred svadbou. Alebo ešte horšie, mohli by si myslieť, že dieťa nie je jeho a že Jozef bol dosť hlúpy na to, aby si vzal nevernú ženu. V malej dedinke ako Nazaret to znamenalo neustále šepkanie, podozrievavé pohľady a poškodenú povesť. Jozefova rodina by spochybňovala jeho úsudok. Jeho podnikanie by mohlo utrpieť, keby ľudia pochybovali o jeho charaktere. Svoju budúcnosť spájal so škandálom, ktorý nevytvoril pre dieťa, ktoré biologicky nebolo jeho. Napriek tomu poslúchol. Oženil sa s Máriou. Chránil ju. Dal Ježišovi právne postavenie ako syna Dávidovho. Stal sa pozemským otcom Božieho syna. Matúš poznamenáva, že Jozef mu nepoznal, kým neporodila syna. To znamená, že Jozef a Mária neuzavreli svoje manželstvo, kým sa Ježiš narodil. Tento detail je dôležitý, pretože potvrdzuje Ježišovo panenské narodenie. Mária počala bez ľudského otca, vyniesla dieťa a porodila, hoci bola ešte panna v technickom zmysle, že nikdy nemala pohlavný styk. Fráza kým neporodila tiež naznačuje, že po Ježišovom narodení mali Jozef a Mária normálny manželský vzťah. To dáva zmysel zmienkam o Ježišových bratoch a sestrách v evanjeliách. Matúš 13, 55 až 56. Marek 6.3. Ježiš bol Máriným prvorodeným dieťaťom, ale nie jej jediným. Jozef dal dieťaťu meno Ježiš, ako mu prikázal anjel. Tento akt pomenovania znamenal Jozefovo právne prijatie Ježiša ako svojho syna. V židovskej kultúre otcov akt pomenovania ustanovil otcovstvo. Hoci Ježiš nemal biologického ľudského otca, mal právneho ľudského otca, ktorý mu dal právo na Dávidov trón. Kríza s Máríným tehotenstvom mohla všetko zničiť. Jozef sa s ňou mohol rozviesť. Mária mohla byť zahambená a opustená. Ježiš sa mohol narodiť ako nemanželský, bez právneho nároku na Dávidovú líniu. Ale Boh zasiahol, Jozef poslúchol a kríza sa stala súčasťou plánu. Táto epizóda ukazuje, že Božie plány často zahŕňajú ľudské krízy, ktoré Boh rieši poslušnosťou. Mária a Jozef čelili zdanlivo nemožným situáciám, ktoré si vyžadovali radikálnu dôveru. Obaja mohli odmietnúť. Obaja mohli povedať, že je to priveľa. Obaja sa rozhodli poslúchnuť a ich poslušnosťou Boh dosiahol to, čo sa zdalo nemožné. Narodenie v Betleheme. Okolnosti Ježišovho narodenia ukazujú Božiu zvrchovanosť aj v zdanlivo náhodných historických udalostiach. Lukáš 2:1 až 3. V tých dňoch vyšiel od cisára Augusta rozkaz, aby sa dal spísať celý svet. Bol to prvý spis, keď bol Quirinius miestodržiteľom Sýrie. A všetci išli dať sa spísať, každý do svojho mesta. César Augustus, vládnuci v Ríme, nemal ani tušenie, že naplňa proroctvo. Nariadil sčítanie ľudu na daňové účely. Rímska byrokracia vyžadovala, aby sa ľudia registrovali v rodnom meste svojich predkov. Jozef ako Dávidov potomok musel ísť do Betlehema, Dávidovho mesta. To nebolo pohodlné. Mária bola v poslednom štádiu tehotenstva. Cesta z Nazareta do Betlehema bola dlhá asi 145 kilometrov a vyžadovala 4 až 5 dní. Pre ženu, ktorá mala rodiť, to bolo nebezpečné a bolestivé. Nemali však na výber. Rímske právo vyžadovalo dodržiavanie predpisov. Micheáš 5.2 prorokoval o staročia skôr. Ale ty, Betlehem Efrata, ktorý si príliš malý na to, aby si bol medzi judskými rodmi, z teba mi vyjde ten, ktorý bude vládcom v Izraeli, ktorého pôvod je od pradávna,
od dávnych dní. Mesiáš sa musel narodiť v Betleheme. Boh použil dekret rímskeho cisára, aby tam Máriu a Jozefa dostal presne v správnom čase. Lukáš 2:4-5. A Jozef odišiel z Galilei, z mesta Nazareta, do Judej, do mesta Dávidovho, ktoré sa volá Betlehem, pretože pochádzal z domu a rodu Dávidovho, aby sa dal zapísať s Máriou, svojou snúbenicou, ktorá bola tehotná. Podnikli náročnú cestu. Mária pravdepodobne jazdila na oslovi, zatiaľ čo Jozef kráčal pešo. Znášala fyzické nepohodlie spojené s neskorým tehotenstvom a dňami cestovania. Prešli Samáriou, stúpali na kopce, zostupovali do údolí a nakoniec sa priblížili k Betlehemu. Betlehem bol preplnený. Sčítanie ľudu priviedlo ľudí z celého regiónu. Domy zaplnili širšie rodiny. Každé dostupné miesto bolo obsadené. Jozef hľadal miesto, kde by Mária mohla porodiť, ale nič nebolo. Lukáš 2:6-7. A keď tam boli, prišiel jej čas rodiť. Porodila svojho prvorodeného syna. Zavinula ho do plienok a položila do jaslí, pretože pre nich nebolo miesta v hostinci. Tradičné chápanie je také, že Jozef nemohol nájsť izbu v hostinci, a tak skončili v stajni. Grécke slovo kataluma, preložené ako hostinec, však v skutočnosti znamená hosťovskú izbu. Lukáš používa iné slovo. Pandochaion, keď hovorí o skutočnom hostinci v podobenstve o dobrom Samaritánovi. Jozef pravdepodobnejšie vyhľadal pohostinnosť u príbuzných v Betleheme. Domy v Judei v 1. storočí mali často 2 poschodia. Rodina bývala na hornom poschodí. Zvieratá boli v noci držané na spodnom poschodí kvôli teplu a bezpečiu. Kataluma, hosťovská izba, bola plná príbuzných, ktorí prišli skôr. Mária a Jozef teda zostali na spodnom poschodí so zvieratami. Tu sa narodil Ježiš. Boží syn, stvoriteľ vesmíru, vstúpil do svojho stvorenia za tých najskromnejších možných okolností. Žiadny palác, žiadny kráľovský sprievodcovia, žiadne luxusné ubytovanie. Len mladá matka, jej manžel a zvieratá zdieľajúce svoj priestor. Mária porodila svojho prvorodeného syna. Bol to jej prvý pôrod, pri ktorom zvyčajne dohliadali skúsené ženy, ktoré vedeli, ako pomôcť. Ale v Betleheme, obklopená cudzími ľuďmi alebo vzdialenými príbuznými, Mária mohla mať len minimálnu pomoc. Jozef tam pravdepodobne bol a pomáhal, ako vedel, hoci muži sa pri pôrodoch zvyčajne nezúčastňovali. Bolesť, strach a vyčerpanie pri pôrode sú univerzálne. Mária zažila to, čo každá matka, ale s pridaným vedomím, že toto dieťa je Mesiáš, počatý Duchom Svätým, predurčený zachrániť svoj ľud od hriechov. Ako novonarodené dieťa držala Boha v náručí. Zavinula ho do plienok, prúžkov látky, ktoré sa používajú na pevné balenie detí, aby im bolo teplo a bezpečie. Bola to bežná starostlivosť o deti. Potom ho položila do jaslí, krmidla pre zvieratá. To sa stalo jeho prvou posteľou. Scéna je zároveň obyčajná aj mimoriadna. Mária robí to, čo by urobila každá čerstvá matka. Stará sa o svoje dieťa. Ale toto dieťa bolo ako žiadne iné. V tú noc Boh oznámil narodenie nie mocným alebo dôležitým, ale pastierom na blízkych poliach. Lukáš 2:8-14. A v tom istom kraji boli pastieri na poli a v noci strážili svoje stádo. Zjavil sa im anjel Pánov a Pánova sláva ich zažiarila a naplnili sa veľkou bázňou. Anjel im povedal: Nebojte sa, lebo hľa, zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude pre všetkých ľudí. Dnes sa vám narodil v meste Dávidovom Spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete dieťa zavinuté do plienok a ležiace v jasliach. A zrazu sa s anjelom zjavilo množstvo nebeského vojska, ktoré chválilo Boha a hovorilo: Sláva Bohu na výsostiach a na zemi pokoj tým, v ktorých má Boh zaľúbenie. Pastieri boli prostí robotníci, podľa židovského zákona rituálne nečistí kvôli ich neustálemu kontaktu so zvieratami. Boli chudobní, nevzdelaní a spoločensky marginalizovaní. Napriek tomu si ich Boh vyvolil, aby ako prví počuli o Ježišovom narodení
a ako prví ho uctievali. Pastieri prišli hneď. Lukáš 2:15 až 16. Keď anjeli odišli od nich do neba, pastieri si povedali: Poďme do Betlehema a pozrime sa, čo sa tam stalo, čo nám oznámil Pán. A ponáhľali sa a našli Máriu a Jozefa a dieťa ležiace v jasliach. Predstavte si Márin pohľad na vec. Práve porodila v ťažkých okolnostiach, vyčerpaná a zotavujúca sa. Zrazu prišli cudzinci, pastieri, ktorí nejako vedeli o narodení a hľadali dieťa v jasliach. Rozprávali jej o anjeloch a nebeských zástupoch, ktorí oznamovali, že jej syn je Spasiteľ, Kristus Pán. Lukáš 2:19. Mária si však všetky tieto slová uchovávala a premýšľala o nich vo svojom srdci. Táto fráza vystihuje Márin charakter v celých evanjeliách. Nie všetkomu, čo sa dialo, úplne rozumela, ale tieto zážitky si cenila a premýšľala o ich význame. Spracovávala skutočnosť, že jej dieťa bolo naplnením Božích prisľúbení, aj keď prežívala bežné vyčerpanie a zázrak nového materstva. 8 dní po narodení bol Ježiš obrezaný podľa židovského zákona, čo bolo znamením zmluvy, ktorú Boh uzavrel s Abrahámom. Lukáš 2:21. A po 8 dňoch, keď bol obrezaný, dostal meno Ježiš. Meno, ktoré mu dal anjel ešte predtým, ako bol počatý v lone matky. Keď mal Ježiš 40 dní, Mária a Jozef ho priniesli do Jeruzalemského chrámu, aby Máriu očistili a predstavili Ježiša Pánovi, ako sa to vyžadovalo pre prvorodených synov. Obetovali obeť, ktorú zákon predpisoval pre tých, ktorí si nemohli dovoliť baránka, 2 hrdličky alebo 2 holúbätká. To potvrdzuje ich chudobu. V chráme stretli Simeona, spravodlivého a zbožného muža, ktorému Duch Svätý prisľúbil, že pred smrťou uvidí Mesiáša. Keď Simeon uvidel Ježiša, vzal ho do náručia a chválil Boha. Lukáš 2:29 až 32. Teraz prepúšťaš svojho služobníka, Pane, v pokoji podľa svojho slova, lebo moje oči videli tvoju spásu, ktorú si pripravil pred tvárou všetkých národov, svetlo na osvietenie pohanov a na slávu tvojho ľudu Izraela. Potom sa Simeon obrátil na Máriu s proroctvom, ktoré ju muselo zmraziť pri srdci. Lukáš 2:34 až 35. Simeon ich požehnal a povedal Márii, jeho matke: Hľa, tento je ustanovený na pád a na povstanie mnohých v Izraeli a na znamenie, ktorému sa bude protiviť, a aj tvoju vlastnú dušu prenikne meč, aby vyšli najavo myšlienky mnohých srdc. Simeon predpovedal, že Ježiš spôsobí rozdelenie. Niektorí vďaka nemu povstanú, iní padnú. Bude sa mu protiviť. A samotná Mária zažije prenikavý zármutok. Toto proroctvo sa naplní o 33 rokov neskôr, keď Mária uvidí svojho syna zomierať na kríži. Anna, staršia prorokyňa, ktorá trávila svoje dni v chráme, tiež videla Ježiša a vzdávala vďaky Bohu. Hovorila o Jovom všetkým, ktorí očakávali vykúpenie Jeruzalema. Mária bola svedkom týchto potvrdení, že jej syn je sľúbený Mesiáš. Počula však aj varovanie pred prichádzajúcim zármutkom. Radosť z jeho narodenia už bola poznačená predvídaním jeho smrti. Narodenie v Betleheme potvrdilo niekoľko dôležitých pravd. Ježiš bol plne ľudský. Narodil sa rovnako ako každý človek. Zažil zraniteľnosť detstva, závislosť od rodičov, fyzické potreby všetkých detí. Napriek tomu bol aj Božím synom, ohlasovaným anjelmi, uznávaným prorokmi a uctievaným pastiermi. Narodil sa v chudobe, nie v privilégiách. Boží syn prišiel na svet ako jeden z marginalizovaných, nie ako mocný. Toto určilo vzor pre celú jeho službu. Neustále sa stotožňoval s chudobnými, vyvrhelmi a prehliadanými. Narodil sa pod Mojžišovým zákonom, bol obrezaný na 8. deň, bol predstavený v chráme, s rodičmi, ktorí prinášali obetu predpísanú pre chudobných. Prišiel naplniť zákon a jeho život sa začal v podriadenosti samu. Pre Máriu bolo narodenie vyvrcholením 9 mesiacov nosenia Božieho syna a zároveň začiatkom 33 rokov jeho výchovy.
Anjelovo ohlásenie sa stalo skutočnosťou. Dieťa bolo tu. Ale čo by znamenalo byť matkou Mesiáša? Vzkriesenie Božieho syna. Po obetovaní v chráme sa Mária a Jozef nevrátili okamžite do Nazareta. Matúšovo evanjelium rozpráva inú časť príbehu, ktorú Lukáš neuvádza. Matúš sa zameriava na udalosti, ktoré sa stali po Ježišovom narodení, možno až o 2 roky neskôr. Mudrci z východu prišli do Jeruzalema hľadať novonarodeného židovského kráľa. Videli jeho hviezdu a prišli sa mu pokloniť. Keď sa o tom dozvedel Herodes Veľký, znepokojil sa. Bol kráľom a netoleroval súperov. Spýtal sa veľkňazov a zákonníkov, kde sa má Kristus narodiť. Citovali Michášovo proroctvo. Betlehem. Herodes povedal mudrcom, aby našli dieťa a podali mu správu, aby sa mu tiež mohol pokloniť. Herodesovým skutočným úmyslom však bola vražda. Mudrci našli Ježiša, poklonili sa mu a priniesli mu dary zo zlata, kadidla a mirhy. Boli to drahé dary, najmä zlato, ktoré by rodine poskytlo zdroje. V tú noc Boh v sne varoval mudrcov, aby sa nevracali k Herodesovi. Odišli inou cestou. Potom sa Jozefovi zjavil anjel. Matúš 2:13 až 14. Keď odišli, hľa, anjel Pánov sa zjavil Jozefovi v sne a povedal: Vstaň, vezmi dieťa i jeho matku a uteč do Egypta a zostaň tam, kým ti nepoviem, lebo Herodes bude hľadať dieťa, aby ho zahubil. Vstal teda, vzal dieťa i jeho matku v noci a odišiel do Egypta. Jozef okamžite poslúchol. Zobudil Máriu, pozbieral ich málo vecí a utiekol. Cestovali v noci, aby sa vyhli odhaleniu. Cesta do Egypta bola približne 120 kilometrov k najbližšej hranici. Pravdepodobne 300 až 500 kilometrov do Alexandrie, kde žila veľká židovská komunita. S batoľaťom bola táto cesta náročná a nebezpečná. Stali sa utečencami, utekajúcimi pred politickým násilím, závislými od charity cudzincov v cudzej krajine. Mária sledovala, ako jej syn vyrastal počas prvých rokov v exile, ďaleko od rodiny a komunity, pričom si vždy uvedomovala, že kráľ chce jeho smrť. Matúš 2:16 až 18 zaznamenáva Herodesovu hroznú reakciu, keď si uvedomil, že ho mudrci oklamali. Keď Herodes videl, že ho mudrci oklamali, rozzúril sa a poslal pobiť všetkých chlapcov v Betleheme a v celom okolí, ktorí mali 2 roky a menej, podľa času, ktorý zistil od mudrcov. Vtedy sa splnilo, čo povedal prorok Jeremiáš. V ráme bolo počuť hlas, plač a veľký nárek. Ráchel plače za svojimi deťmi a nechce sa dať utešiť, lebo ich už niet. Mária počula o tomto masakre. Vedela, že deti zomierajú, pretože Herodes hľadal jej syna. Matky v Betleheme oplakávali svoje zavraždené deti, zatiaľ čo Márino dieťa bolo v bezpečí v Egypte. To muselo priniesť úľavu aj pocit viny. Radosť, že Ježiš je v bezpečí, zmiešanú so smútkom za nevinné deti, ktoré zomreli. Zostali v Egypte až do Herodesovej smrti. Keď anjel povedal Jozefovi, že je bezpečné sa vrátiť, nevrátili sa do Betlehema v Judei, pretože tam vládol Herodesov syn Archelaos. Namiesto toho sa vrátili do Nazareta v Galilei. Matúš 2:23. A odišiel a usadil sa v meste zvanom Nazaret, aby sa splnilo, čo povedali proroci, že ho budú volať Nazarecký. Späť v Nazarete sa Mária a Jozef usadili a začali vychovávať Ježiša. Lukáš 2:40 to zhrňa. A dieťa rástlo a mocnelo plné múdrosti. A Božia milosť bola s ním. Aké to bolo vychovávať Ježiša? Biblia uvádza len málo podrobností o jeho detstve, ale vieme niekoľko vecí. Poprvé, bol bez hriechu. Hebrejom 4:15 hovorí, že bol pokúšaný vo všetkom ako my, ale bez hriechu. To znamená, že nikdy neposlúchol Máriu ani Jozefa, nikdy neklamal, nikdy sa nebúril, nikdy sa nehneval, nikdy nerobil nič z toho, čo robia normálne deti, keď sa učia ovládať svoje impulzy a emócie. Napriek tomu bol plne ľudský. Naučil sa chodiť a rozprávať. Odrel si kolená. Bol unavený a hladný. Potreboval sa učiť. Lukáš 2:52 hovorí: Ježiš prospieval múdrosťou,
vekom a milosťou u Boha i u ľudí. Rástol fyzicky aj intelektuálne ako každé dieťa. Jozef naučil Ježiša tesárskému remeslu. Ježiš sa naučil pracovať s drevom, vyrábať nábytok, opravovať pluhy a stavať domy. Pracoval rukami, čím si vytvoril mozole a svaly. Marek 6.3 označuje Ježiša ako tesára, čo naznačuje, že vykonával povolanie svojho pozemského otca. Mária učila Ježiša písmo. Rozprávala mu príbehy o Abrahámovi, Mojžišovi a Dávidovi. Pomáhala mu zapamätať si Tóru. Vysvetľovala mu sviatky a ich význam. Ježišove neskoršie vedomosti o písme čiastočne pochádzali z tohto detského vzdelávania. Ježiš mal súrodencov. Matúš 13, 55 až 56 menuje jeho bratov Jakuba, Jozefa, Šimona a Judáša a spomína aj sestry. To znamená, že Mária mala celkovo najmenej 7 detí. Ježiš bol prvorodený, ale vyrastal vo veľkej rodine so všetkými dynamikami, ktoré to zahŕňa. Jeden podrobný príbeh z Ježišovho detstva pochádza z obdobia, keď mal 12 rokov. Mária a Jozef ho vzali do Jeruzalema na Pesach. Lukáš 2.42 až 43. A keď mal 12 rokov, išli hore podľa zvyku. A keď sa sviatky skončili a vracali sa, chlapec Ježiš zostal v Jeruzaleme. Jeho rodičia o tom nevedeli. Prešli deň cesty, kým nezistili, že Ježiš zmizol. Predpokladali, že je s príbuznými v karavane. Keď ho nenašli, vrátili sa do Jeruzalema a hľadali ho 3 dni. Lukáš 2.46 až 47. Po 3 dňoch ho našli v chráme, ako sedí medzi učiteľmi, počúva ich a kladie im otázky. A všetci, ktorí ho počúvali, žasli nad jeho rozumom a jeho odpovediami. Mária sa nečudovala. Bola rozrušená. Lukáš 2.48. Keď ho rodičia uvideli, boli zdesení. A jeho matka mu povedala: Synu, prečo si nám tak urobil? Hľa, tvoj otec a ja sme ťa s veľkým súžením hľadali. Toto je najľudskejší hlas Márie, aký kedy v písme znie. Bola to ustarostená matka, ktorá stratila svoje dieťa v preplnenom meste a našla ho po 3 desivých dňoch. Jej otázka odráža rodičovskú frustráciu zmiešanú s úľavou. Ježišova odpoveď odhaľuje jeho rastúce uvedomenie si jeho identity a poslania. Lukáš 2.49. A on im povedal: Prečo ste ma hľadali? Nevedeli ste, že musím byť v dome môjho otca? Toto bol prvý zaznamenaný prípad, kedy Ježiš označil Boha za svojho otca v jedinečnom zmysle. Jemne opravoval Máriu. Ona nazývala Jozefa svojím otcom, ale Ježiš označil svojho skutočného otca za Boha. On musí byť v chráme, v dome svojho otca, v záležitostiach svojho otca. Lukáš 2.50. A oni nerozumeli slovám, ktoré im povedal. Ani Mária, ktorá prijala anjelovo zvestovanie, bola svedkom panenského narodenia. Počula Simeonovo proroctvo a premýšľala o všetkých týchto veciach vo svojom srdci. Úplne nechápala, kto je jej syn a čo prišiel urobiť. Ježiš sa s nimi vrátil do Nazareta. Lukáš 2.51. A zostúpil s nimi do Nazareta a bol im podriadený. Jeho matka si všetky tieto veci uchovávala vo svojom srdci. Opäť vidíme Máriin príklad. Nerozumela všetkému, ale cenila si to. Premýšľala o tom, čakala na väčšie pochopenie. Kráčala vierou, nie videním. Ježiš zostal podriadený svojim rodičom až do svojho začatia verejného pôsobenia okolo 30 rokov. To znamená, že po tejto udalosti strávil približne 18 rokov v Nazarete. Pracoval ako tesár, navštevoval synagógu, dodržiaval zákon a bol súčasťou bežnej židovskej rodiny. Pre Máriu tieto roky znamenali vychovávať Ježiša po boku jeho súrodencov. Starala sa o domácnosť, pripravovala jedlá, prala oblečenie, starala sa o domácnosť. Vyvažovala vedomie, že jej prvorodený je Mesiáš, s každodennou realitou matky viacerých detí. Jozef zrejme zomrel predtým, ako Ježiš začal svoju službu, keďže sa o ňom v tomto období nehovorí. To by znamenalo, že Ježiš ako najstarší syn bol zodpovedný za podporu rodiny. V období medzi 12 a 30 rokmi Ježiš mohol pracovať na zabezpečení svojej matky a súrodencov po Jozefovej smrti.
Mária sledovala, ako Ježiš rastie do muža. Videla jeho dokonalý charakter, jeho múdrosť, jeho súcit. Vedela, že je predurčený k niečomu väčšiemu ako tesárstvu v Nazarete. Poznala však aj Simeonovo proroctvo. Meč prenikne jej vlastnú dušu. Čím dlhšie Ježiš žil normálnym životom, tým viac musela premýšľať, kedy a ako sa toto proroctvo naplní. Vychovať Ježiša znamenalo žiť v tajomstve. Mária vedela o jeho identite viac ako ktokoľvek iný. Napriek tomu zažila aj normálny vzťah matky a syna. Napomínala ho, keď bol malý, hoci to nikdy nepotreboval. Pripravovala mu jedlo, prala mu oblečenie a sledovala ho, ako dospieva. Vedela, že je Boží syn, ale bol aj jej synom, žil pod jej strechou, jedol pri jej stole, bol súčasťou jej každodenného života. Toto obdobie normality netrvalo večne. Ježiš nakoniec opustil Nazaret, začal svoju službu a kráčal cestou, ktorá ho priviedla na kríž. Mária si teraz cenila roky, keď bol len jej synom, najstarším synom tesára, výnimočným, no zároveň obyčajným, božským, no zároveň domácim mesiášom žijúcim skrytý život v bezvýznamnej dedinke. Mária počas Ježišovho pôsobenia, keď mal Ježiš asi 30 rokov, začal svoju verejnú službu. Jeho prvý zázrak sa stal na svadbe v Káne Galilejskej a Mária bola tam. Ján 2:1-3. Na tretí deň bola svadba v Káne Galilejskej a bola tam Ježišova matka. Aj Ježiš bol pozvaný na svadbu so svojimi učeníkmi. Keď sa minulo víno, Ježišova matka mu povedala: nemajú víno. Toto jednoduché vyhlásenie odhaľuje niekoľko vecí o Máriinom vzťahu s jej dospelým synom. Po prvé, cítila sa pohodlne, keď mu hovorila o problémoch. Po druhé, očakávala, že s tým niečo urobí. Po tretie, zdalo sa, že vie, že má moc pomôcť, aj keď ešte neurobil žiadne verejné zázraky. Ježišova odpoveď sa zdá byť náhla. Ján 2:4. Ježiš jej povedal: žena, čo ma to má spoločné? Ešte neprišla moja hodina. Slovo žena v gréčtine nebolo neúctivé, ale bolo nezvyčajné na oslovenie matky. Ježiš stanovoval hranice. Jeho služba nebola pod vedením Márie. Konal podľa načasovania svojho otca, nie podľa očakávaní rodiny. Jeho hodina sa vzťahovala na čas určený na jeho smrť a oslávenie. Ale bezprostrednejšie to znamenalo, že ešte nenastal ten správny čas na verejné prejavenie jeho moci. Mária však chápala Ježiša lepšie, než by sa mohlo zdať z jeho slov. Ján 2:5. Jeho matka povedala sluhom: urobte všetko, čo vám povie. Vedela, že bude konať. Povedala sluhom, aby sa riadili jeho pokynmi. Jej viera v neho bola úplná. Ježiš skutočne vykonal zázrak. Premenil vodu na víno. Ján 2:11. Toto urobil Ježiš v Káne Galilejskej prvé zo svojich znamení a zjavil svoju slávu. A jeho učeníci v neho uverili. Toto bol začiatok. Ježišov súkromný život v Nazarete sa skončil. Jeho verejné pôsobenie sa začalo. Pre Máriu to znamenalo sledovať, ako jej syn prijíma jeho povolanie, s vedomím, že to povedie k jeho smrti. Mária sa počas Ježišovej služby občas objavuje, ale nie tak výrazne, ako by sme očakávali. Medzi Ježišovou pozemskou rodinou a jeho duchovným poslaním existuje napätie. V jednom momente sa ho rodina pokúsila zmocniť, pretože ľudia hovorili, že sa zbláznil. Marek 3:20-21. Potom išiel domov a zástup sa opäť zhromaždil, takže nemohli ani jesť. Keď to počuli jeho príbuzní, vyšli ho chytiť, lebo hovorili: zbláznil sa. Marek 3:31-35 pokračuje. A prišla jeho matka a jeho bratia, a keď stáli vonku, poslali k nemu a zavolali ho. A okolo neho sedel zástup a povedali mu: tvoja matka a tvoji bratia sú vonku a hľadajú ťa. On im odpovedal: kto je moja matka a moji bratia? A rozhliadol sa po tých, čo sedeli okolo neho, a povedal: hľa, moja matka a moji bratia, lebo ktokoľvek plní Božiu vôľu, je mojím bratom i sestrou i matkou. Toto sa zdá byť drsné. Zdalo sa, že sa Ježiš dištancuje od svojej rodiny vrátane Márie.
ale vyjadril dôležitú vec. Duchovné vzťahy založené na viere a poslušnosti Bohu sú základnejšie ako biologické vzťahy. To neznamená, že Ježiš prestal Máriu milovať alebo ctiť. Znamenalo to, že jeho poslanie malo prednosť pred rodinnými povinnosťami. Mária sa musela naučiť to, čo sa musí naučiť každý rodič. Nechať to tak. Ježiš nebol v prvom rade jej synom, ktorého mala ovládať alebo chrániť. Bol Božím synom s poslaním, ktoré mal naplniť. Máriinou úlohou bolo dôverovať Božiemu plánu, aj keď to znamenalo sledovať Ježiša čeliacemu odporu a nebezpečenstvu. Ježišova služba spôsobila rozdelenie. Jeho vlastní bratia v neho neverili počas jeho života. Ján 7:5. Lebo ani jeho bratia v neho neverili. Ak Máriine ostatné deti odmietli Ježišove tvrdenia, muselo jej to spôsobiť hlbokú bolesť. Verila, ale jej rodina bola rozdelená. Mária však naďalej nasledovala Ježiša. Cestovala so skupinou žien, ktoré finančne a prakticky podporovali jeho službu. Lukáš 8:1-3 opisuje, ako Ježiš cestoval po mestách a dedinách a hlásal Božie kráľovstvo a boli s ním 12 a aj niektoré ženy, ktoré boli uzdravené od zlých duchov a neduhov. Mária, ktorá sa volala Magdaléna, z ktorej vyšlo 7 démonov, a Johana, manželka Chuzu, správcu Herodesovho domu, a Zuzana a mnohé iné, ktoré sa o nich starali zo svojich prostriedkov. Hoci Mária nie je v tomto zozname konkrétne menovaná, iné evanjeliové správy a tradície naznačujú, že patrila medzi ženy, ktoré nasledovali Ježiša. Sledovala ho, ako učí zástupy, uzdravuje chorých, vyháňa démonov a konfrontuje náboženských vodcov. Videla, ako narastá odpor. Počula vyhrážky. Vedela, že náboženská elita chce jeho smrť. Ako Ježišova služba postupovala, jeho učenie o jeho prichádzajúcej smrti sa stávalo jasnejším. Povedal svojim učeníkom, že bude zradený, súdený, ukrižovaný a že na 3. deň vstane z mŕtvych. Mária počula tieto predpovede. Spomenula si na Simeonovo proroctvo o meči, ktorý jej prenikne dušou. Vedela, že sa blíži tá hodina. Čo si Mária myslela počas tých 3 rokov verejnej služby? Biblia nám jej myšlienky nehovorí, ale vieme si ich predstaviť. Pýcha z toho, ako jej syn naplňa svoje povolanie. Strach, keď narastal odpor. Zmätok, keď hovoril v podobenstvách a učil veci, ktoré sa zdali byť v rozpore s tradičným chápaním. Úžas nad jeho zázrakmi. Smútok z rastúcej istoty, že zomrie. Musela ho chcieť ochrániť. Každá matka chce ochrániť svoje dieťa pred zlom, ale vedela, že to nedokáže. Jeho cesta bola vytýčená ešte predtým, ako sa narodil. Prišiel zomrieť za hriechy sveta. Jej úlohou nebolo zabrániť jeho smrti, ale byť jej svedkom. Stáť s ním až do konca. Ježiš si ctil svoju matku, aj keď zdôrazňoval, že jeho poslanie má prednosť pred rodinnými väzbami. Z kríža mal byť jeho posledným aktom pozemskej starostlivosti, zabezpečenie jej budúcnosti. Ale tá chvíľa sa blížila. Roky služby sa blížili k svojmu nevyhnutnému koncu. Mária zatiaľ nasledovala, pozorovala, premýšľala a pripravovala sa na to, čo vedela, že príde. Nemohla to zastaviť. Mohla len dôverovať Bohu, ktorý ju povolal, aby bola matkou Mesiáša, a verila, že má zámer aj v utrpení, ktoré ju čakalo. Na úpetí kríža. Posledný týždeň Ježišovho života sa s hroznou dynamikou blížil ku krížu. Ježiš vstúpil do Jeruzalema na oslovy, zatiaľ čo zástupy kričali Hosanna, v domnení, že zvrhne rímsku vládu a okamžite nastolí svoje kráľovstvo. O niekoľko dní tie isté zástupy kričali Ukrižuj ho. Mária bola v Jeruzaleme na Pesach. Bola svedkom toho, ako sa udalosti vyvíjali. Ježiš jedol poslednú večeru so svojimi učeníkmi a predpovedal svoju zradu. V tú noc bol zatknutý v Getsemanskej záhrade. Bol súdený pred Sanhedrinom, potom pred Pilátom, potom pred Herodesom a potom znova pred Pilátom. Bol vysmievaný, bitý a odsúdený na ukrižovanie. Skoro ráno v piatok niesol Ježiš svoj kríž,
ulicami Jeruzalema smerom na Golgotu, miesto popravy. Rímski vojaci prinútili Šimona z Cyrény, aby pomohol niesť kríž, keď ho Ježiš už nemohol niesť. Nasledoval ho dav, medzi ktorými boli aj ženy, ktoré za ním smútili. Lukáš 23, 27 až 28. A za ním išlo veľké množstvo ľudu a žien, ktoré smútili a nariekali nad ním. Ježiš sa k ním obrátil a povedal: Céry jeruzalemské, neplačte nado mnou, ale plačte sami nad sebou a nad svojimi deťmi. Medzi tými ženami bola aj Mária. Nasledovala svojho syna na popravu. Väčšina jeho mužských učeníkov utiekla. Peter poprel, že ho pozná. Zostal iba Ján. Ale Mária tam bola. Nech už jej hrozilo akékoľvek nebezpečenstvo zo spojenia s odsúdeným zločincom, neopustila ho. Na Golgote vojaci pribili Ježiša na kríž. Ukrižovali s ním dvoch zločincov, jedného z každej strany. Rozdelili si jeho rúcho a o jeho bezšvovú tuniku losovali. Nad jeho hlavu umiestnili nápis Ježiš Nazarecký, židovský kráľ. Ukrižovanie bolo navrhnuté tak, aby maximalizovalo utrpenie a hanbu. Obeť visela nahá, pomaly sa dusila, pred zrakmi verejnosti, zatiaľ čo hmyz a vtáky napádali telo. Smrť mohla trvať hodiny alebo dokonca dni. Bol to spôsob, akým Rím ukázal, čo sa stalo s rebelmi a zločincami. Mária sledovala, ako sa to dialo jej synovi. Ján 19:25 až 27. Pri Ježišovom kríži stála jeho matka a sestra jeho matky, Mária Kleofášova a Mária Magdaléna. Keď Ježiš uvidel svoju matku a učeníka, ktorého miloval, povedal matke: Žena, hľa, tvoj syn. Potom povedal učeníkovi: Hľa, tvoja matka. A od tej hodiny si ju učeník vzal k sebe. Aj keď Ježiš umieral, staral sa o budúcnosť svojej matky. Jozef bol zjavne mŕtvy. Ježišovi bratia v neho ešte neverili. Mária potrebovala starostlivosť a zaopatrenie. Ježiš ju zveril Jánovi, svojmu milovanému učeníkovi, ktorý ju prijal k sebe domov. Týmto Ježiš naplnil svoju povinnosť uctiť si svoju matku, aj keď naplnil svoje poslanie zomrieť za hriechy sveta. Nemohol zabrániť jej utrpeniu, ale mohol zabezpečiť, aby nečelila budúcnosti sama. Čo Mária zažila, keď stála pri päte kríža. Naplňalo sa Simeónovo proroctvo. Meč jej prenikal dušou. Dívala sa, ako jej syn, ktorého nosila v lone. Kojila na svojich prsiach, učila chodiť a rozprávať a vychovala ho do dospelosti. Zomiera v agónii a hanbe. Vedela, že je nevinný. Vedela, že je Mesiáš. Vedela, že toto je Boží plán. Ale toto vedomie neodstránilo hrôzu z pohľadu na smrť svojho dieťaťa. Žiadna teológia nedokáže zmierniť bolesť matky v takejto chvíli. Mária počula všetko, čo Ježiš povedal z kríža. Počula ho modliť sa: Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. Počula ho slúbiť rajkajúcnemu zločincovi. Počula ho volať: Bože môj, prečo si ma opustil? Počula ho povedať: Žij s ním. Počula jeho posledné slova: Je dokonané. A Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Keď Ježiš zomrel, zem zahalila tma. Zem sa triasla. Chrámová opona sa roztrhla na dvoje zhora nadol. Rímsky stotník vyhlásil: Naozaj toto bol Syn Boží. Ale pre Máriu bol kozmický význam druhorády po osobnom smútku. Jej syn bol mŕtvy. Jozef z Arimatej, člen Sanhedrinu, ktorý nesúhlasil s Ježišovým odsúdením, požiadal Piláta o Ježišovo telo. Zvádam, že Pilát mu to dovolil. Jozef sňal telo z kríža. Mária držala telo svojho syna v náručí, rovnako ako ho držala ako dieťa pred 33 rokmi. Táto paralela je neznesiteľná. Vtedy ho kolísala v radosti. Teraz ho kolísala v smútku. Dieťa prisľúbené anjelmi, narodené z panny, ohlasené pastiermi, uctievané mudrcami. Teraz leží mŕtve, jeho telo zlomené ukrižovaním. Jeho telo zavinuli do ľanu s voňavými látkami a uložili ho do Jozefovho nového hrobu. Pred vchod privalili veľký kameň. Začínala sa sobota, takže nemohli urobiť nič viac. Mária a ostatné ženy si všimli, kde je uložený,
aby sa po sobote mohli vrátiť a riadne pripraviť jeho telo. Tá sobota bola najdlhším dňom Márínho života. Jej syn bol mŕtvy. Mesiáš bol zabitý. Nádej Izraela sa zdala byť zhasnutá. Všetko, čo anjel slúbil, sa zdalo byť krutým žartom. Ako by mohol Ježiš vládnuť navždy, ak by bol mŕtvy? Ako by mohol zachrániť svoj ľud, ak by nemohol zachrániť sám seba? Mária nevedela, že sa blíži nedeľa. Nevedela, že smrť ho nemôže udržať. Nevedela, že to, čo sa zdalo ako koniec, je v skutočnosti začiatkom. Vedela len to, že jej syn je mŕtvy a ona je zlomená. Toto je realita viery. Často zahŕňa kráčanie tmou bez toho, aby sme videli svetlo pred sebou. Mária mala vieru, keď sa jej zjavil anjel. Mala vieru, keď bola tehotná a slobodná. Mala vieru, keď utiekla do Egypta a žila ako utečenkyňa. Mala vieru počas rokov skrytých v Nazarete a verejných rokov Ježišovej služby. Ale teraz, keď stála pri kríži a sedela počas soboty s Ježišom mŕtvým v hrobe, jej viera bola skúšaná ako nikdy predtým. Napriek tomu ho neopustila. Zostala. Čakala. Verila, že Božie zámery, hoci pre ňu neviditeľné, sú stále dobré. Toto je viera v jej najhlbšej podobe. Dôverovať Bohu, aj keď všetko naznačovalo, že zlyhal. Veriť aj v temnote. Dúfať, aj keď sa nádej zdá zničená. Vzkriesenie a po ňom prišlo nedeľné ráno. Mária Magdaléna a ďalšie ženy, pravdepodobne vrátane Márie, Ježišovej matky, išli na úsvite k hrobu. Našli kameň odvalený a hrob prázdny. Anjeli oznámili, že Ježiš vstal z mŕtvych. Evanjelia výslovne nezaznamenávajú, kedy sa Mária, Ježišova matka, dozvedela o zmrtvých vstaní, alebo kedy prvýkrát uvidela zmrtvých vstalého Krista. Toto mlčanie je zarážajúce. Autori evanjelií sa zameriavajú na iných svedkov. Máriu Magdalénu, Petra, Jána, učeníkov na ceste do Emaus, Tomáša a ďalších. Ale Ježiš sa určite zjavil svojej matke. Niektoré rané kresťanské tradície naznačujú, že Ježiš sa zjavil Márii ako prvá, skôr ako komukoľvek inému. To by dávalo zmysel. Postaral sa o ňu z kríža. Ctil si svoju matku po celý svoj život. Prvé zjavenie sa Márii Magdaléne je zaznamenané, ale predchádzajúce zjavenie sa jeho matke mohlo byť také osobné a posvetné, že nebolo zahrnuté v evanjeliových správach. Či už bola prvá, ktorá ho uvidela, alebo nie, Mária to vedela. Ježiš žil. Smrť bola porazená. Všetko, čo anjeli sľúbili, bola pravda. Bude vládnuť na veky. Bol spasiteľom. Meč, ktorý prebodol jej dušu, tam stále bol, ale z mŕtvych vstanie zmenilo jeho význam. Utrpenie nebolo bezvýznamné. Smrť nebola porážkou. Boží plán sa naplnil presne tak, ako prorokoval. Ježiš sa svojim učeníkom zjavoval viackrát počas 40 dní, učil ich a pripravoval ich na svoje na nebo vstúpenie. Potom ich viedol na Olivovú horu. Skutky 1:9 až 11. A keď to povedal a oni sa na to pozerali, bol vznesený a oblak ho vzal z dohľadu. A keď hľadeli do neba, ako odchádza, hľa, dvaja muži v bielých rúchach sa postavili pri nich a povedali: Muži z Galilei, čo stojíte a hľadíte do neba? Tento Ježiš, ktorý bol od vás vzatý do neba, príde tak, ako ste ho videli odchádzať do neba. Mária bola svedkom Ježišovho vystúpenia do neba. Priniesla ho na svet. Teraz ho sledovala, ako sa vracia k Otcovi. Jej dielo, jeho pozemskej matky, bolo dokončené. On už nepotreboval jej fyzickú starostlivosť, ale ona zostala súčasťou jeho duchovnej rodiny, cirkvi, ktorú budoval. Skutky 1:12 až 14. Potom sa vrátili do Jeruzalema z vrchu zvaného Olivový, ktorý je blízko Jeruzalema, vzdialený cestu na deň soboty. A keď vošli, vystúpili do hornej miestnosti, kde bývali Peter a Ján a Jakub a Andrej, Filip a Tomáš, Bartolomej a Matúš, Jakub Alfeov a Šimon Zelót a Judáš, syn Jakubov. Všetci sa jednomyselne venovali modlitbe spolu so ženami a Máriou, matkou Ježišovou a s jeho bratmi. Toto je posledný krát, čo sa Mária spomína menom v písme.
Bola v hornej miestnosti s učeníkmi a ostatnými veriacimi, modlila sa a čakala na Ducha Svätého, ktorého Ježiš sľúbil. Významné je, že tam boli teraz aj Ježišovi bratia. Počas jeho služby neverili, ale po zmrtvých vstaní sa stali jeho nasledovníkmi. Jakub sa stal vodcom Jeruzalemského zboru a napísal list, ktorý nesie jeho meno. V deň Turíc zostúpil na všetkých Duch Svätý. Skutky 2, 1 až 4. Keď prišiel deň Turíc, boli všetci zhromaždení na jednom mieste a zrazu sa z neba ozval zvuk ako prudký vietor a naplnil celý dom, kde sedeli. A zjavili sa im rozdelené jazyky ako ohnivé a spočinuli na každom z nich. A všetci boli naplnení Duchom Svätým a začali hovoriť inými jazykmi, ako im Duch dával prehovoriť. Mária prijala Ducha Svätého spolu s ostatnými veriacimi. Bola pri zrode cirkvi. Mladá žena, ktorá počala Ježiša mocou Ducha Svätého, teraz prijala Ducha, ktorý prebýva v nej spolu so všetkými veriacimi. Potom písmo mlčí o Máriinom živote. Nevieme, ako dlho žila, kde žila ani kedy zomrela. Raná cirkevná tradícia poskytuje určité predpoklady, ale žiadny z nich nie je istý. Jedna tradícia hovorí, že Mária žila s Jánom v Efeze a tam aj zomrela. To dáva zmysel, keďže Ježiš ju zveril do Jánovej starostlivosti. Ján sa nakoniec usadil v Eféze a tradícia hovorí, že Mária išla s ním. Ďalšia tradícia hovorí, že Mária zostala v Jeruzaleme a tam aj zomrela. Niektoré rané zdroje naznačujú, že žila v dome na vrchu Sion. Podľa tejto predstavy sa o ňu Ján staral v Jeruzaleme až do jej smrti, pravdepodobne pred tým, ako sa presťahoval do Efezu. Ako dlho žila Mária? Ak mala asi 14 rokov, keď sa Ježiš narodil, a on mal 33 rokov, keď zomrel. Mária mala v čase ukrižovania asi 47 rokov. Mohla žiť ďalších 20 alebo 30 rokov a zomrieť v 60 alebo 70. Nemáme však žiadne spoľahlivé historické informácie. Vieme však, že Mária bola súčasťou ranej cirkvi. Modlila sa s učeníkmi. Prijala Ducha Svätého. Pravdepodobne rozprávala prvým veriacim príbehy o Ježišovom narodení a detstve. Možno bola zdrojom niektorých informácií, ktoré Lukáš zahrnul do svojho evanjelia, najmä podrobností o zvestovaní, návšteve Alžbety a Ježišovom detstve, ktoré poznala iba Mária. Máriine neskoršie roky boli pravdepodobne pokojné. Už nebola matkou malého dieťaťa, ani matkou kontroverznej verejnej osobnosti. Bola vdovou, o ktorú sa staral Ján, a žila v komunite veriacich, ktorí uctievali jej syna ako pána a spasiteľa. Cítila sa zvláštne. Jej syn bol teraz uctievaný ako Boh. Modlitby sa konali v jeho mene. Ľudia svedčili, že ich zachránil, uzdravil, premenil. Mária ho poznala ako bábätko, dieťa, tínedžera a muža. Prebaľovala mu plienky a sledovala ho umierať. Teraz sedel po otcovej pravici, prihováral sa za veriacich, budoval svoju cirkev a pripravoval sa na návrat v sláve. Mária chápala Ježišovu ľudskosť aj božstvo lepšie ako ktokoľvek iný. Vedela, že je plne ľudský, pretože ho porodila a vychovala. Vedela, že je plne Boh, pretože bol počatý, čo povedali anjeli, čo urobil a že vstal z mŕtvych. Jej úloha v Božom pláne bola úplná. Povedala áno na anjelovo ohlásenie. Nosila Spasiteľa a porodila ho. Vychovala ho. Stála pri ňom počas jeho služby a pri jeho kríži. Bola svedkom jeho zmrtvých vstania a na nebo vstúpenia. Prijala Ducha. Stala sa súčasťou cirkvi. Teraz čakala na deň, kedy ho znova uvidí, nie ako svojho syna, ale ako svojho pána, nie v ponížení, ale v sláve, nie ako toho, ktorý zomrel, ale ako toho, ktorý žije na veky. Máriina smrť nebola v písme zaznamenaná, pretože nebola ústrednou súčasťou príbehu spásy. Bola dôležitá ako Ježišova matka, ale nebola spasiteľkou. Potrebovala spásu ako všetci ostatní. Bola požehnaná medzi ženami, vyvolená pre jedinečnú úlohu, verná v jej plnení. Ale bola človekom, hriešnicou spasenou milosťou, závislou od obete svojho syna, rovnako ako každý iný veriaci. Neskoršie doktríny o Márii, jej bezhriešnosť, jej večné panenstvo,
jej na nebo vzatie, jej úloha prostredníčky sa v písme nenachádzajú. Vyvinuli sa neskôr o stáročia. Biblická Mária bola výnimočná svojim povolaním a vierou, ale nebola božská, nebola bezhriešná a nebola predmetom uctievania. Čo sa stalo s Máriou po Turícach? To s istotou nevieme. Ale vieme, kde je teraz. Je so svojím synom Pánom, ktorému slúžila, Spasiteľom, ktorému dôverovala, kráľom, na ktorého čakala. Meč, ktorý prenikol jej dušu, bol uzdravený. Utrpenie, ktoré prežila, bolo premenené slávou z mŕtvych vstania. Tajomstvá, o ktorých premýšľala vo svojom srdci, boli plne odhalené. Máriin príbeh končí tam, kde sa končí príbeh každého veriaceho. V prítomnosti Ježiša, pôvodcu a zdokonaľovateľa viery, keď ho videla tvárou v tvár, plne chápala to, čo kedysi poznala len čiastočne. A radovala sa zo spásy, ktorá stála jej syna život a jej dala večný život. Kto Mária naozaj bola? Mária bola mladé dievča z bezvýznamnej dediny, ktoré dostalo nemožné povolanie a povedalo áno. Bola chudobná, bezmocná a neznáma. Nemala žiadne referencie, žiadne postavenie, žiadny vplyv. Napriek tomu si ju Boh vybral pre najdôležitejšiu úlohu, akú kedy človek zastával, aby bola matkou jeho syna. Mária bola plne ľudská, nebola bezhriešna, nebola božská, potrebovala Spasiteľa rovnako ako všetci ostatní. Napriek tomu bola jedinečne vyvolená, jedinečne verná a jedinečne požehnaná. Verila Bohu, keď sa viera zdala nemožná. Dôverovala mu, keď sa zdalo, že okolnosti protirečia jeho sľubom. Poslúchala, keď poslušnosť znamenala utrpenie. Márina viera je vzorom pre všetkých veriacich. Keď anjel oznámil nemožné, povedala: Nech sa mi stane podľa tvojho slova. Keď okolnosti nedávali zmysel, uchovávala si veci vo svojom srdci a premýšľala o nich, čakajúc na pochopenie. Keď cesta viedla k utrpeniu, neodvrátila sa. Keď jej syn zomrel, stála pri kríži. Keď vstal z mŕtvych, uverila. Keď vystúpil na nebesia, čakala na ducha. Keď sa zrodila cirkev, bola jej súčasťou. Márino povolanie si vyžadovalo obeť. Počas tehotenstva prežila škandál. Utiekla do Egypta ako utečenkyňa. Vychovala dieťa, o ktorom vedela, že je odsúdené na smrť. Sledovala, ako ho odmietajú, vysmievajú a ukrižujú. Simeonovo proroctvo sa naplnilo, meč prenikol jej dušu. Napriek tomu zostala verná. Márin príbeh ukazuje, ako Boh koná. Vyberá si slabých, aby zahanbil silných. Povyšuje pokorných. Používa tých, ktorí nemajú nič, aby dosiahli všetko. Mária nemala žiadnu moc, bohatstvo ani postavenie. Mala iba vieru. To stačilo. Márin vzťah s Ježišom bol jedinečný. Bola jeho matkou, ale on bol aj jej pánom. Ona ho porodila, ale on stvoril ju. Naučila ho chodiť, ale on udržiaval vesmír svojim slovom. Krmila ho na svojich prsiach, ale on je chlebom života. Tento paradox je jadrom vtelenia. Boh sa stal človekom, vstúpil do svojho stvorenia prostredníctvom normálneho ľudského narodenia a mal matku. Mária si cenila svoje zážitky a premýšľala o nich vo svojom srdci. V tom čase úplne nerozumela všetkému, ale držala sa toho, čo jej Boh zjavil a čakala na väčšie objasnenie. Toto je viera. Dôverovať Bohu, aj keď nerozumieme, veriť jeho sľubom, aj keď sa ich naplnenie zdá nemožné, poslúchať jeho volanie, aj keď nevidíme výsledok. Márin život ukazuje, že najväčšie Božie zámery často zahŕňajú obyčajných ľudí v mimoriadnych okolnostiach. Nebola slávna, mocná, ani zvlášť kvalifikovaná. Bola jednoducho ochotná. Keď Boh volal, odpovedala. Keď žiadal o nemožné, verila. Keď bola cesta ťažká, vytrvala. Mária nemá byť uctievaná, ale má byť ctená. Nie je prostredníčkou medzi veriacimi a Kristom, ale je príkladom viery. Nie je matkou cirkvi, ale bola súčasťou cirkvi. Nie je bezhriešna, ale bola verná. Nie je božská, ale bola vyvolená pre božský zámer. Aký bol Márin posledný deň? Nevieme, kedy ani kde zomrela. Vieme však, že zomrela vo viere, tak ako vo viere žila.
Verila prisľúbeniam, ktoré jej Boh dal. Dôverovala, že jej syn žije a kráľuje po otcovej pravici. Vedela, že ho znova uvidí. Máriin príbeh je v konečnom dôsledku o Ježišovi. Je dôležitá kvôli tomu, kým bol jej syn, nie kvôli tomu, kým bola oddelene od neho. Je požehnaná, pretože porodila Spasiteľa, nie preto, že si zaslúžila zvláštne postavenie. Je spomínaná, pretože povedala áno Božiemu plánu a otvorila cestu slovu, aby sa stalo telom. Skutočná Mária bola dospievajúce dievča, ktoré stretlo anjela a uverilo nemožnému sľubu. Bola to mladá matka, ktorá porodila v ťažkých okolnostiach a vychovala Božieho syna v neistote. Bola to verná žena, ktorá stála pri kríži, keď iní utekali. Bola to veriaca, ktorá prijala ducha a stala sa súčasťou cirkvi, ktorú založil jej syn. Mária bola výnimočná vo svojom povolaní, ale obyčajná vo svojej ľudskosti. Bola vyvolená pre jedinečnú úlohu, ale zažila bežné boje. Bola svedkom zázračných udalostí, ale aj každodenných rutinných činností. Bola požehnaná medzi ženami, ale aj ženou, ktorá požehnanie potrebovala. To, kým Mária skutočne bola, nemožno oddeliť od toho, kým bol Ježiš skutočne. Bola matkou Mesiáša, tou, ktorá nosila Boha vo svojom lone, ženou, skrze ktorú prišla spása na svet. Toto povolanie definovalo jej život, formovalo jej skúsenosti a dalo jej miesto v dejinách, ktoré bude trvať navždy. Všetky generácie ju nazývajú blahoslavenou, presne ako prorokovala. Ctíme si jej vieru, pamätáme si jej poslušnosť a v jej príbehu vidíme vzor toho, ako Boh koná prostredníctvom ochotných služobníkov. Neúctievame ju, ale učíme sa od nej. Nemodlíme sa k nej, ale napodobňujeme jej vieru. Nepovažujeme ju za božskú, ale uznávame jej jedinečnú a kľúčovú úlohu v Božom pláne spásy. Máriin príbeh je kompletný. Bola povolaná, poslúchala, trpela, svedčila, verila, prijala ducha, žila ako súčasť cirkvi a zomrela vo viere. Teraz je so svojím synom, Pánom Ježišom Kristom, a zažíva naplnenie všetkého, čo jej anjel sľúbil v ten deň v Nazarete, keď sa jej život navždy zmenil. Takáto Mária skutočne bola. Verná Božia služobníčka, ktorá povedala áno nemožnému povolaniu a zmenila ľudské dejiny. Jej detstvo ju pripravilo. Jej povolanie ju skúšalo. Jej posledné dni boli začiatkom cirkvi, ktorú vybudoval jej syn. Od začiatku do konca Máriin príbeh poukazuje na Ježiša, Spasiteľa, ktorého nosila v sebe, vychovala, sledovala jeho smrť a o ktorom vedela, že bude žiť večne. Mladé dievča z Nazareta sa stalo matkou kráľa kráľov. Úbohá panna sa stala požehnanou medzi všetkými ženami. Trpiaca matka sa stala súčasťou víťaznej cirkvi. Toto je kompletný príbeh Márie. Od jej temného začiatku až po jej verný koniec, od anjelského zvestovania až po jej posledný deň a zo zeme až po večnosť, kde teraz prebýva so svojím synom, svojím Pánom, svojím Spasiteľom, Ježišom Kristom.